Pôvodne som mal v pláne vám túto nádheru ukázať v takomto svetle. Žiaľ, počasie ma medzičasom trošku zradilo. Chvála Bohu, vonko si ze škaredo, krása tohto auta nepominula. Pamätáte si môj nedávny test faceliftovaného Golfa, kde som povedal, že Volkswagen je pre mňa už minimálne jednou nohou v rovine prémiovej automobilky? Tento počin je toho tým najväčším a najjasnejším dôkazom. Arteon. Auto, ktoré keď automobilka predstavila, tak nie len v rovine tých automobilových nadšencov vznikol skutočne neskutočný rozruch, a ja sa musím priznať, že mal som na test aj podstatne drahšie, luxusnejšie a farbou oveľa vyzývavejšie auta, no pravdu povediac, nepamätám si taký obrovský rozruch ako v prípade tohto auta. Ľudia doslova otáčajú hlavami, zastavujú ma, pýtajú sa, dokonca na križovatke Bratislave vedľa mňa zastal pán na novej A6, stiahol si okienko a pýta sa ma, že ako som s tým autom spokojný, pretože sa mu veľmi páči a plánuje si ho kúpiť. Myslím si, že to hovorí same za seba. No a v tomto videu som sa rozhodol ukázať vám, prečo sa tomuto obrovskému hypu ani nečudujem. Ako prvé je to samotný dizajn, no a možno ste ani nevedeli, ale aj tento model má názov, ktorý vznikol spojením dvoch slov, čo je pre Volkswagen dosť tradičné. Takže art, nejaké to umenie, respektíve emócie, a zároveň Eon, čo je časť z názvu Fideon, teda z vlajkovej lode značky, ktorú však Volkswagen na európskom trhu neponúka. Takže toto auto by malo byť súhrou emócií, dizajnu, umenia a zároveň luxusu a prestíže, a myslím si, že do bodky to platí. Samozrejme, najväčšia pozornosť sa upriamuje na prednú časť, kde tá predná maska vyzerá uchvatne a naozaj som rád, že je prakticky do bodky zhodná s tou, ktorú sme videli v koncepte pred niekoľkými rokmi. Pochopiteľne fulletky, premakaná grafika a zároveň takéto vystupujúce 3D elementy, ktoré nadväzujú priamo na masku. Paradička. Ak sa pýtate, ako tie svetla fungujú, opäť sa budem opakovať, no výborné. Plus pre úplnosť, toto je smerovka a toto je pás pre denné svietenie. Zaujímavosťou je, že fulletky máte už v štandarde, pričom za príplatok dostanete ešte adaptívnu technológiu. No a ďalšou zaujímavosťou je to, že Arteon je k dispozícii len v dvoch príplatkových výbavách. Tie sú však navzájom rovnocenné, čiže ide o tzv. Y-ovú stratégiu, kde v podstate máte v oboch prípadoch takmer rovnakú alebo identickú výbavu. Rozdiel je však v tom, že jedna je airlineová, čiže taký ten športový paket, športové sedačky, športový volant a následne taká elegantná elegance, ktorá má viac chromu a podobne. Ako už asi súdite podľa výberu môjho outfitu, toto je práve elegance, čiže vravím viac elegantnejších prvkov. No a poznávacím znakom sú tieto spätné zrkadlá v matnom chromovom prevedení. Ďalej, pozore prémioviek, je tu hneď niekoľko takýchto exteriérových prvkov. V mojom prípade 19-palcové kolesa, siahnu však môžete až po 20-palcových. No a vzadu opäť už v základe Full LED technológia. Opäť vyťahujem kľúčik, aby som ukázal tieto dynamické smerovky a sláčam zároveň, aby ste videli aj plne elektricky zaklapateľné spätné zrkadla. Je pravda, že vzadu mi tu trošku chýbajú tie podlhovasté výfuky, ktoré tu môžete mať. Dokonca, ak máte tú verziu s 280 koňmi, tak každá z tých koncoviek schováva dva reálne výfuky. Slušné. V každom prípade, z tohto uhla pohľadu vám viem ukázať dve zásadné odlišnosti v porovnaní s predošlým CC-čkom. Ako prvé kufor, ktorý má nielenže až 563 litrov, ale zároveň aj plnohodnotné piate dvere, čiže nie je to malé plechové veko. No a napokon pribudlo tu ďalšie okienko, čiže tá strecha už nejde tak dramaticky dole. No a aby som bol presnejší, Arteon je o približne 7 cm dlhší ako súčasný Passat a zároveň jeho rázvor je o 13 cm väčší než predošlé CC-čko. Ešte predtým, ako dôjdem k samotnej pointe týchto slov, pozrite si toto auto tak detailnejšie za prítomnosti lepšieho svetla.
Hotovo? Dobre. Týmito slovami som chcel naznačiť, že Arteon je, čo sa týka vnútorného priestoru, podstatne priestranejší než predošlé CC-čko. Takže bezkľúčové odomýkanie, bezramové dvere a keďže to počasie sa stále zhoršuje, ideme dnu. Viacerí z vás sa ma pýtate, že k čomu je Arteon porovnateľný, respektíve aká je jeho priama konkurencia, no a mnohí hovoria o A5-ke Sportback, čo by papierovo aj dávalo význam. Ak však sledujete môj Instagram, špeciálne príbehy, respektíve stories, tak viete, že ja som tie auta vedľa seba postavil a jednoducho bolo vidieť, že Arteon je väčší. Ak si však sadnete dnu, tak pochopíte, že tu je nielenže viac priestoru ako v A5-ke Sportback, ale aj A7-ke a dokonca ja sa neubraním dojmu, že pokiaľ ide o tú priestranu vzadu, tak to je už naozaj hraničiace s tými vrcholnými limuzínami v predložených verziách, nakoľko budem sa síce opakovať, ale mám viac než 190 cm predné sedadlo nastavené na seba, na svoju postavu a ako vidíte, tu je akože 10-15 cm priestor na hlavu 4-5 cm. Takže ja si tu viem naozaj takto bez problémov preložiť nohu a to sedenie vzadu je úplne neporovnateľné v porovnaní s predošlým CC-čkom. Áno, sedíte tak trochu viac utopený a musíte pri tom nastupovaní obkračovať ten prach, ale aj dĺžka sedákov, aj tým, že sa tu pribudlo ďalšie okienko, tak je to také vzdušnejšie, priestranejšie, no jedna báseň. Poďme sa ale pozrieť dopredu, takže pokiaľ ide o interiér, tak ľudia zvyknú frflať, že bože, ten Arteon má palubnú dosku úplne z Passatu, že to je úplne to isté, nie je tu nič naviac, nie je niečo luxusnejšie a podobne, čo je na jednu stranu aj pravda. Na tú druhú stranu si povedme, že aj predošlé CC-čko malo identickú palubovku z Passatu a nikto s tým nemal problém, nehovoriac o tom, že tá palubná doska je naozaj krásna, vydarená a aj po tej stránke spracovania ergonomie úplne, že paradička a povedzme si rovno, aj Opel Insignia nová vyzerá brutálne, aj tá Kia, ale som zvedavý, ako budú vyzerať tie interiéry po 100 000 km, respektíve pár rokov, nakoľko Passat si stále drží ten svoj štandard, možno nevyčnieva nejakými výstrelkami, ale pekná elegancia, aj ergonomia, aj také kvázi luxusnejšie prvky, táto horizontálna lišta, ktorú poznáme z Audiny a v podstate viacero takých prvkov, ktoré tu sú, nazývame to, nazdielané. Plus sú tu technológie, ktoré už ani v Passate nenájdete, a to napríklad nové rádio. V základe máte 8-palcové, čiže je to Composition Media a Discover Media a v mojom prípade je to už tá 9,2-palcová obrazovka Discover Pro v čírom skle. Nádhera. Ale aby som len nechválil, tak spomeniem aj pár negatív, aj keď v tomto aute ich je naozaj minimum. Ako prvé, vyzerá to naozaj nádherne, ale ak ste taký detailista a pedant ako ja, tak musíte nosiť do sebou handričku, lebo toto sa zazapká tak v priebehu 2, 3 až 4 minút, čiže vás to porazí za chvíľu. A druhá vec, je to čisté čiré sklo a tie ovládače nemajú žiadne zarážky, nemajú žiadne dotykové plochy v podstate vyčnievajúce, čiže vy v rýchlosti neraz neviete ani čo stláčate a je to také, že tá odozva nie je úplne vždy 100%. Ono to je také, že v dnešnej dobe automobilky robia asistenčné systémy, ktoré snažia zvýšiť bezpečnosť a potom sú tu niektoré prvky, ktoré v podstate aj tak odpútavajú vašu pozornosť a musíte sa tomu sústrediť, lebo vravím, niekedy to je, chce to samozrejme zvyk, hej? A nehovoriac o tom, že taká je doba, taký je trend, musíte si na to jednoducho zvyknúť. A druhá vec, kedy si to bolo tak, že mali ste, ja neviem, zapnuté navigáciu a keď ste chceli rádio alebo ja neviem telefón, tak ste si stlačili jednotlivý ten gombík. Tuna sa musíte vrátiť do menu a až tu si to vybrať. Čiže v podstate o jeden krok naviac. Na druhú stranu je tu tlačidlo home, kde si viete urobiť taký nejaký home screen a máte tu napríklad dominantnú mapu, čo si viete zmeniť, potom stav vozidla, potom napríklad hudba. Čiže v tomto je to naozaj premakané. No a aby som nezabudol, sú tu aj gesta, čiže takto si to viete ovládať. Aj keď popravde chvíľku sa s tým baukáte, ale potom vás to možno omrzí. Ale zaujímavé. No a predo mňou 12,3 palcový Active Info Display, čiže tie virtuálne budíky, ktoré som vám už predstavoval. Tu je však pozmenená grafika, je to také zaujímavejšie, atraktívnejšie. A zároveň, čo je taká zaujímavosť, keď si nastavíte ambientné podsvietenie v tomto aute, tak zároveň sa mení aj
tá nejaká téma, alebo ako to nazvať, tých budíkov. Čiže mám teraz modré, tam napríklad žlté, tak zmení sa interiér, respektíve to podsvietenie interiéru, ktoré vyzerá naozaj v noci veľmi pekne. A následne aj tie budíky, čiže ako vidíte, už sú tu také žlté prvky. Nehovoriac o tom, že keď naštartujete, respektíve keď prvýkrát otvoríte tie dvere, tak sa tie kruhy tak roztočia, je tam taká veľmi pekná animácia, to auto príde k vám a je to v tej žltej farbe. Napríklad keď máte modrú, tak modrej. Čiže je to naozaj premakané, no a nehovoriac o tom, že veľmi pekne to vyzerá a celkovo aj plynulosť toho systému sa značne zlepšila, čiže funguje to značne rýchlejšie a naozaj toto sú technológie, ktoré v inom Volkswagene v podstate ani nenájdete, minimálne v takejto rovine, a sú domenou naozaj tých najluxusnejších automobiliek, aj keď je pravda, že niektoré tie prvky by chceli ešte nejako doladiť, takéto ovládače tých okien také plastové, že je to také na druhú stranu 14 tých smeroch nastaviteľné sedačky. A plus nehovoriac o tom, že sú tu prvky, ktoré ani prémiovky nemajú, a napríklad taký detail, táto priehradka je znútra taká tapacírovaná, čiže keď tam dáte niečo, to nelieta, nebuchoce, takéto veci nepoužíva ani BMW za 100 000 povedzme, alebo Mercedes, a pýtam sa prečo, lebo to je úplne, že simply clever riešenie, ako to nazvem, od Škody, ale úplne je prkotina a je to fakt, že užitočné, nehovoriac o tom vnútornom priestore, nakoľko aj panorámu tu mám a ako fakt tou priestrannosťou je to mega. No a kapitolou samou o sebe sú asistenčné systémy, takže zaraďujem drive a ideme. Čarom môjho prešpekulovaného strihu som zabezpečil trošku lepšie počasie, prejdeme však k podstate. Na internetoch som sa dočítal, že Arteon je iba predražený Passat a že v zásade okrem toho zaujímavejšieho dizajnu nič naviac neponúka. Takže okrem toho, čo ste už videli, vám približím ďalšie 3 časti, alebo teda sekcie, kde vám dokážem, že toto auto už je skutočne ďalej ako Passat, a to si povedzme, že už aj súčasná generácia Passatu je slušný štandard, dovolím si tvrdiť, že nadštandard. Ako prvé sú to samozrejme tie asistenčné a bezpečnostné systémy. No a Arteon vie už doslova predvídať, čo sa deje, a funguje tak prediktívne. Za 6 napríklad poviem systém proaktívnej ochrany posádky. To znamená, že pokiaľ ide nejaký náraz, tak systém to vie vyhodnotiť a okamžite priťahne pásy, dá sedadlo do tej ideálnej polohy, zavrie okna a podobne, čiže pripraví tú posádku na náraz, a nie len spredu, ale už aj zozadu. Ďalej je tu technológia Emergency Assist, ktorú poznáme už povedzme aj z toho Passata, čiže systém, ktorý vyhodnocuje, že ste dostali mikrospánok alebo máte infarkt, auto však nie len, že samé zastane za prítomnosti tých výstražných znamení, ale ponovom už dokáže prejsť, povedzme keď ste na diaľnici, z ľavého pruhu sám do pravého a následne za prítomnosti tých smeroviek zastať niekde na hranici, a napokon, keďže to auto už je prepojené s centrálou, tak systém sám vyšle signál, že sa niečo stalo, respektíve keď si mali nejakú nehodu. Potom je tu adaptívny tempomat, ktorý vie už samozrejme pridávať, brzdiť v kolóne, na diaľnici a podobne, len asi zdržať vás v pruhu. Plus systém nielenže číta značky, ale už vie na základe tých údajov aj prispôsobovať rýchlosť, avšak nielen vďaka radarom, ale aj navigácii, a to v takom zmysle, že idete povedzme 130 na diaľnici, zrazu pred vami 200 metrov je obmedzenie na 110, tak ten systém vás o tom informuje a začne pomaly znižovať rýchlosť, čiže v momente, keď prejdete tú značku 110, tak idete reálne 110, a keď obmedzenie skončí, tak späť sa vráti a ide rýchlejšie. Obdobne to funguje v podstate aj na ceste, keď idete niekde takto na okreske, máte 90 tempomat a ide nejaká zakrutá alebo nejaký kruhový objazd alebo podobne, tak systém sám začne znižovať rýchlosť, aby zabezpečil ten bezpečný prechod daným úsekom. No a rovnako fungujú aj svetlá, to znamená, že ak idete v noci
a je pred vami nejaká zakrutá alebo kruhový objazd, tak ešte skôr ako zatočíte tým volantom, tak tie svetla začnú prisvetľovať, respektíve sa natáčať podľa daných podmienok. Sekcia číslo 2 je prevodovka, nakoľko na rozdiel od Passatu tu už nemáte 6-stupňové DSG-čko, ale 7-stupňové, čiže v podstate automatická dvojspojková prevodovka, ktorá radí skutočne perfektne, dokonca aj keď si zvolíte ten športový režim a radíte padlami, tak je to akože na veľmi dobrej úrovni. Aj keď dobrzdujete, tak tá prevodovka neskáče a ten prechod stupňov je super. Časť 3 je podvozok, no a to je kapitola sama o sebe, nakoľko toto auto je tak extrémne plavné, komfortné a pohodlné, že to je naozaj brutál. Mám tu 19 palcové kolesa a jednoducho cítiť, že ten razor sa natiahol a toto auto je tak sa pohumpáva ako limuzína, doslova taký ten limuzinoidný pocit. A je síce pravda, že keď trafíte už fakt na šupu nejakú tú nerovnosť alebo dieru výmol, tak tie napravy sú stále také, Volkswagen ich má také buchotavé, že taký tupý zvuk tam je, ale akože inak vo všeobecnosti naozaj veľmi plavná, komfortná jazda a ostatne Volkswagen aj povedal, že toto auto bolo vyvíjané na 20 palcových kolesách, čo som mal možnosť vyskúšať si ich v Hanoveri na prezentácii a naozaj to auto vie tak parádne filtrovať tie nerovnosti. Plus, ak si hanete po adaptívnych tlmičoch, tak máte tu nielenže nové menu, kde si to viete takto nastaviť a vyberať ten režim. V športe to neuveriteľne stvrdne, až by som nepovedal, že taký rozdiel je v tom. Máte tu však individuál, kde však môžete takýmto posuvničkom nastaviť napríklad ten podvozok a jeho tuhosť a zájsť tak ešte viac ako je šport, čiže v podstate si ho nastavíte ešte športovejšie ako v športe a vtedy to autonómne, akože človek až by nepovedal, že ten rozdiel bude taký badateľný, lebo tu na to strašne cíti. No a na záver motor. 2-litrové TDIčko, čiže opäť tá klasička. V mojom prípade 110 kW, respektíve 150 koní, čiže tá najslabšia výkonnostná verzia, ktorá je k dispozícii. Myslím si, že tých 150 koní tomu autu akože s prehľadom stačí, aj keď áno, v tých vyšších rýchlostiach, alebo keď chcete taký väčšiu agilitu, tak je to také mlkvejšie. A myslím si preto, že tá 190 koňová verzia bude taký ideál, taká zlatá stredná cesta. Tam by som však už zobral aj 4Motion, nakoľko tu mám iba pohon predných kolies a neraz, keď je najmä mokro a dáte ten športový režim, tak akože má to auto trochu problém s trakciou, že už sa to strašne hrabe. Takže vravím, ideál 190 koňová verzia a 4Motion. V ponuke napokon neskôr bude aj BTDI s 240 koňmi a napokon aj 2-litrové TSIčko s 280 koňmi, čo už je slušná nálož a mal som možnosť jazdiť v Nemecku naozaj raketa. 6-valec žiaľ ponuke nie je, aj keď v zásade ma to neprekvapuje na dnešné trendy a pomery, však taký talizman má iba 1.6 povedzme. Nehovoriac o tom, že dobre si pamätám tie časy, keď bol 6-valec v Passate a veru, že veľa ich nebolo. Dobre, nebolo ich aj najmenej, ale v konečnom dôsledku to bola kvapka v mori, čo sa ich predalo, takže ten hate myslím si, že nie je vôbec na mieste. Nehovoriac o tom už, že v podstate tu keby dali 3 liter TDI, tak podľa mňa Audi by malo značne menšie predaje a tá hierarchia by sa trošku porušila v rámci koncernu, takže pravím, nečudujem sa tomu. No a napokon cena, 32 000 je základ, toto stojí 55, vybavovať je tu v podstate všetko, jedine tu není ten 4Motion a silnejší motor, takže viete to nafilovať aj k 65 až 70 tisícom, čo už naozaj nie je málo, ale držím ti palce, Arteon, lebo si super. Uvidíte, že toto bude veľký hit.